Ďakujem, pán podpredseda, za slovo. Ja som si spravil pár poznámok a chcel by som na to zareagovať. Najskôr poviem, že verím, že tento parlament v takom zložení, ako je, aj z tejto diskusie vyplýva, že má na to, aby tento návrh prešiel, aby tento návrh schválil. A poviem niektoré veci, dotknem sa niektorých vecí, ktoré ma v tejto diskusii od včera zaujali, pretože veľmi dobre argumentoval v prospech tohto zákona hlavný predkladateľ Richard Vašečka. A ja sa stotožňujem s jeho argumentami a niektoré veci nebudem zbytočne po ňom opakovať. Ale niektoré by som predsa len chcel vypichnúť. Najviac, kto tu bojuje proti prijaťu tohto zákona, je strana Sloboda a Solidarita a jej zástupcovia. A práve oni si často berú príklad dobrej praxe zo zahraničia. Tak tu treba spomenúť niektoré krajiny a znova to dookola opakovať, ktoré majú obmedzenie alebo zákaz predaja v nedeľu. Rakúsko, Nemecko, Švajčiarsko, Poľsko, Grécko, Malta, Španielsko, Spojené kráľovstvo, Francúzsko. Predsa nechceme tvrdiť, že to sú nejaké nevyspelé krajiny. Jednu máme tu za rohom, Rakúsko. Informoval som sa, tam to funguje úplne normálne, prirodzene. Ľudia si zvykli na to, že sú obchody v nedeľu zatvorené, veľké nákupné centra zývajú prázdnotou, môžu mať nejaký možno sanitárny deň vtedy, alebo majú, ako spomínal už Rišo Vašečka, pozhasínané, šetria energiou, oddychnú si, oddychne si životné prostredie, je to ekologický návrh zákona. Nemecko. Aj odtiaľ mám informácie, že ľudia si na to vo vyspelom demokratickom Nemecku ľahko zvykli, prispôsobili sa, funguje to tam. Neviem, prečo by to nemohlo fungovať na Slovensku. Francúzsko, to isté. Švajčiarsko. Veď ja menujem vyspelé krajiny Európy. Nikomu ten zákaz neprospeje. To spomínal Marian Vyskupič, že nikomu ten zákaz neprospeje. Ja si dovolím oponovať, pretože som komunikoval priamo s predavačkami v nákupných centrách a pýtal som sa ich na to. A oni mi, ani jedna mi nepovedala, že dobre, OK, ja rada chodím v nedeľu do práce. Napriek tomu, že majú 100% príplatok. Ako bolo spomínané, to je odškodné za to, že tam musia byť. A my sa nebránime ani tomu, aby ten 100% príplatok sme prehodili na sobotu. Prečo nie? Zamestnávateľia. Aj na to sme sa informovali. Konkrétne ja pomenujem aj niektorý reťazec, a je to Jednota. Tak oni spomenuli, že v pohode, my to zatvoríme v nedele, nemáme s tým problém. Ale musí to spraviť aj naša konkurencia. Jedine v tom prípade je to košer, je to v poriadku. Bolo tu spomínané a tiež nekorektne, Marian Vyskupič hovoril, že on sa potom opravoval, ale mňa to zarazilo, že čo idete zakazovať a potom zakážete ešte pracovať hasičom, záchranárom v nedeľu? No tak to je absurdné. Samozrejme, že zdravotníctvo, pekárne, vodiči autobusov, hasiči, policajti, zamestnanci v gastre, v kultúre, v športe, to všetko ostáva, aby nedošlo k nedorozumeniu.
Hovoril ďalej aj o tom, že zákazy nič neprinesú. Ale to je takisto blúd. Veď my máme zákony plné zákazov, usmernení, všelijakých príkazov. A je to zlé? Nie, je to potrebné. V mnohých veciach treba veci regulovať. Aj zákazmi, príkazmi a usmerneniami. To je prirodzená vec. Keby to nebolo, bola by to anarchia, samozrejme. No a potom v tejto diskusii, ktorá sa viedla aj včera, aj dnes korektne, vystúpili niektorí poslanci SaS, ktorí do toho vniesli, alebo chceli vniesť troška ohňa. Na silu. Prečo? Janka Bito Cigániková hneď urážky a stredovek a neviem čo začala vyťahovať. Prečo? Veď sloboda a solidarita, ak sa plénum demokraticky rozhodne, že to podporí, len preto, že s tým nesúhlasí Saska, tak to musí byť zlé? Podobne bol som v relácii s pánom Grelingom a teraz troška odbočím. Hovoril tam o stredoveku, o nejakom tmárstve, neviem už si presne odcitovať ten jeho výrok. Čo sa týka zákona o pomoci tehotným ženám. A pýtal som sa ho, to len preto tak reagujete, že to predkladá Záborská? Len preto? Alebo máte aj argumenty, čo je v tom zákone zlé? Ja som mu niektoré sociálne opatrenia v tom zákone vymenoval, on nevedel ani zaťať. On nevedel, o čom ten zákon je, ale napriek tomu v tej relácii vytiahol, že je to tmárske, že je to stredovek a zopakoval to dvakrát, trikrát. Pýtam sa ho, pán Gröling, čo konkrétne je v tom zákone zlé? Neodpovedal, iba sa usmial. Nevedel. A to je Saska, tak je nastavená. Prišiel sem Krúpa na chvíľu, náš bývalý kolega, teraz už v Saske. A pri tomto zákone o nedeliach začal hovoriť o materniciach. Len preto, aby šľahol ten oheň na strechu. Prečo? Prečo takýmto spôsobom? Som presvedčený o tom, teraz si to možno naštuduje, že ani sám Krúpa nevie, čo je v tom Záborskej zákone. Len potreboval proste to tu rozohniť troška. Tomáš, odchádzaš. Tomáš povedal, že neviem si predstaviť, že sa polovica Slovenska zdvihne a pôjde nakupovať do Maďarska. Ale však to nikto nechce. To ani sa nestane. Prečo? Veď môže tá polovica Slovenska ostať doma s rodinami. Môže ísť na kultúru, na šport. Prečo by mali ísť nakupovať do Maďarska? Prečo? Veď môžu si nakúpiť v sobotu, v pondelok, útorok, stredu, štvrtok, piatok, v sobotu a v nedeľu úplne v pohode ostať doma. Nemusia ísť si nakúpiť práve v nedeľu. Chodia do roboty? Vy nepozeráte, pán Baránik, na tých, ktorí sú tam zamestnaní? Pani Zemanová, však prečo vykrikujete už dobre 2 minúty? Prečo? Sloboda a solidarita. Buďte solidárni so mnou, že sa chcem vyjadriť. A vy... Faktická. Bum. Faktická. Ja viem, a ja niekedy som emočný a vykríknem, a ja beriem to na seba, áno, niekedy nevydržíte, ale buďte solidárni aj s tými, ktorí tam pracujú v tom malom obchode. A my sme sa ich pýtali, a oni by chceli ostať so svojimi deťmi. Chceli by ísť na šport, chceli by ísť na kultúru so svojimi deťmi. A 88% z nich sa takto vyjadrilo. Ja verím, že toto brojenie proti zákonu Saske nevýjde, že tie argumenty, ktoré tu umelo podsúvajú, nepresvedčia toto plénum, aby nepodporilo tento zákon. Som presvedčený o tom, že tento návrh zákona je správny. Súhlasím s tým, že sa môžeme baviť o pozmeňovacom návrhu, ktorý tu bol spomínaný.
a presaďme ten zákon. Ďakujem.